Ale my všetci, ktorí sme tu, sme proti NATO. Prišli sme vyjadriť svoj názor. Nechceme NATO. A že sa to našim pánom poslancom nepáči v národnej zrade, ktorí rozhodujú o nás bez nás, to ma vôbec nezaujíma. Nemajú tam čo robiť. Okrem toho, že sú nelegitímne. Nelegitímnym spôsobom tam sedia a rozhodujú o nás bez nás. Takže láska, slovenský národ, sa zobuďte a prídite vyjadriť svoj názor, prídite sa postaviť na odpor. Pretože vás zabíjajú, rovno vás zabíjajú týmito základňami.